Vítam vás na kanáli Jarnka Studio, ktorý sa venuje háčkovaniu. Dnes si ukážeme, ako si uháčkovať takéhoto anielika, ktorý má na výšku 12,5 cm. Na anielika budeme potrebovať priadzu. Používam 100% bavlnenú priadzu Monika. V 100 g je 550 metrov. Potom potrebujeme háčik číslo 2. Ďalej potrebujeme nožničky, ihlu, špendlíky. Potrebujeme takýto polystyrenový zvonček. Tento má na výšku 9 cm a priemer má 8,5 cm. Je obalený potravinárskou fóliou alebo mikrotenovou fóliou. Potom potrebujeme ešte takýto označovač. Má na hrúbku asi 2 cm. Takisto je obalený do fólie. Anielika budeme háčkovať z hora nadol, od hlavy po lem sukne. Začneme magickým kruhom a urobíme si jedno reťazkové očko. Tak, trošku stiahneme a teraz háčkujeme do kruhu 6 krátkych stĺpikov. Zatiahneme. Teraz tento rád spojíme do kruhu pevným okom do prvého očka krátkeho stĺpika. Tak, máme prvý rád a začíname druhý rád. Ten robíme tak, že urobíme jedno reťazkové očko a do toho istého očka urobíme 2 krátke stĺpiky. Čiže do každého očka krátkeho stĺpika urobíme 2 krátke stĺpiky. Takto robíme na koniec riadku. Druhý riadok ukončíme pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. Teraz robíme tretí riadok a v tom ideme pridávať jedno reťazkové očko a teraz do toho istého očka ešte urobím 2 krátke stĺpiky a do nasledujúceho 1 krátky stĺpik. A striedam 2 krátke stĺpiky, 1 krátky stĺpik, na konci budem mať spolu 18 krátkych stĺpikov. Tretí riadok spojíme teda pevným okom do očka prvého krátkeho stĺpika. Urobíme jedno reťazkové očko, ešte robíme ďalší, teda štvrtý riadok, ktorom je rozšírenie. Do toho istého očka urobíme 2 krátke stĺpiky a do nasledujúcich 2 očiek po jednom krátkom stĺpiku. 2 krátke stĺpiky, striedame. A po jednom do 2 nasledujúcich očiek. Takto hačkujete do konca riadku, spolu budeme mať 24 krátkych stĺpikov. Štvrtý riadok spojíme pevným očkom do očka prvého krátkeho stĺpika. A teraz uhačkujeme 5. až 12. riadok stále rovnako. Do očka každého krátkeho stĺpika hačkujeme po jednom krátkom stĺpiku. Čiže spolu budeme mať na konci vždy 24 krátkych stĺpikov. Hovorím, že hačkujeme 5. až 12. riadok, čiže stretneme sa až na začiatku 13. riadku. 12. riadok som spojila takisto pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika
Teraz si túto hačkovanú časť navlečieme na vatovú guličku. Táto gulička má takú väčšiu dierku a menšiu a tu tam, kde budeme mať vlastne to závesné očko alebo niť alebo niečo, nejaká reťazka, tak to menšou dierkou, aby to bude smerovať smerom teda k tejto časti, ako od začiatku, ako sme plietli, hačkovali. Takže tak, a teraz budeme už pokračovať na nej. A teraz si urobíme jedno reťazkové očko a budeme v tomto 13. riadku budeme uberať. To znamená, že urobíme jedno reťazkové očko. Teraz v tomto prvom očku si naberieme priadzu, vytiahneme, pôjdeme do ďalšieho očka, nabereme priadzu a vytiahneme, zhačkujeme cez 3 očka a urobíme po jednom krátkom stĺpiku do nasledujúcich 2 očiek. Znači tú časť, kde máme tú dierku, tak dáme ju tak viacej, sa to budeme snažiť, aby bola v strede. No a znovu uberáme, čiže vložíme háčik, vytiahneme priadzu v jednom očku, vložíme háčik po ďalšie očko, vytiahneme priadzu a zháčkujeme cez 3 očka a urobíme do 2 nasledujúcich očiek po jednom krátkom stĺpiku. Čiže takto hačkujete do konca riadku, na konci budeme mať 18 krátkych stĺpikov. 13. riadok ukončíme pevným očkom do očka krátkeho stĺpika na začiatku riadku. Robíme 14. riadok, jedno reťazkové očko a znovu budeme uberať. To znamená, že urobíme si do toho istého očka jeden krátky stĺpik a do nasledujúcich 2 očkách vlastne tie dve nasledujúce očka zhačkujeme spolu. Čiže v jednom očku vytiahnem priadzu, v druhom očku vytiahnem priadzu a zhačkujem cez 3 nitky. A v nasledujúcom očku robím krátky stĺpik a zasa zhačkujem 2 krátke stĺpiky, jeden krátky, druhý krátky a zhačkujem cez 3 nitky a jeden krátky stĺpik. Čiže takýmto spôsobom pokračujeme až do konca riadku a budeme mať v ňom 12 krátkych stĺpikov. 14. riadok ukončíme pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. A teraz uhačkujeme 15. riadok, v ňom vlastne budeme mať znovu 12 krátkych stĺpikov, pretože do očka každého krátkeho stĺpika predchádzajúceho riadku hačkujem po jednom krátkom stĺpiku. Čiže hačkujte až do konca riadku takto. 15. riadok ukončím pevným očkom do prvého očka krátkeho stĺpika. Teraz budem hačkovať krk a urobím si 3 reťazkové očka a do očka krátkeho stĺpika, do každého očka budem hačkovať po jednom dlhom stĺpiku. Na konci budem mať 11 dlhých stĺpikov plus 3 reťazkové očka náhradu dlhého stĺpika. 16. riadok ukončím do 3. očka, teda do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika zo spodu. Teraz budem hačkovať ďalšiu časť, idem vlastne v podstate k hrudnej časti alebo k trupu anielika a hačkujeme do každého očka dlhého stĺpika po 2
dlhé stĺpiky. Najskôr ale v prvom urobíme 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika a dlhý stĺpik. V nasledujúcom očku robím znovu 2 dlhé stĺpiky v tom istom očku. Čiže na konci 17. riadku budem mať 24 dlhých stĺpikov, vrátane náhrady 3 reťazkových očiek. 17. riadok sme ukončili pevným očkom do 3. reťazkového očka. Teraz v 18. riadku hačkujeme 3 reťazkové očka, budeme v ňom pridávať očka. To znamená, že v nasledujúcom očku hačkujeme 2 dlhé stĺpiky do toho istého očka. Teraz a do nasledujúcich 3 očiek hačkujeme po jednom dlhom stĺpiku. Teraz ďalšie rozšírenie do toho istého očka 2 dlhé stĺpiky, do nasledujúcich očiek, do nasledujúcich 3 očiek po jednom dlhom stĺpiku. Čiže rozširujeme alebo pridávame očka celkovo 6 krát. Na konci vlastne uhačkujeme posledné 2 dlhé stĺpiky a znovu ich spojíme do 3. očka, do 3. reťazkového očka zo spodu. Takže takto pokračujte až na koniec 18. riadku. Takže 18. riadok má spolu 30 dlhých stĺpikov, vrátane náhrady 3 reťazkových očiek. Teraz budeme hačkovať 19. riadok, v ňom sa bude striedať dlhý stĺpik, 1 reťazkové očko. Takže najskôr si urobíme 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika, 1 reťazkové očko ako reťazkový priestor. Nahodíme a hačkujeme do nasledujúceho očka dlhý stĺpik plus 1 reťazkové očko. Do nasledujúceho očka dlhý stĺpik plus 1 reťazkové očko. Takto hačkujete do konca riadku. Zase spojíme na tento riadok do 3. reťazkového očka náhrady dlhého stĺpika. 19. riadok ukončíme pevným očkom do 3. očka náhrady dlhého stĺpika. Teraz posunieme v 20. riadku najskôr jedným pevným očkom pod reťazkový priestor z 1 reťazkového očka. Budeme hačkovať také Včka, teraz uhačkujeme najskôr 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika, 1 reťazkové očko ako reťazkový priestor a dlhý stĺpik do toho istého priestoru. Do nasledujúceho priestoru hačkujem dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik. Toto budem opakovať ešte do 4 nasledujúcich priestorov, čiže spolu budem mať takýchto 6 reťazkových priestorov, kde budem hačkovať 1 dlhý stĺpik, 1 reťazkové očko a dlhý stĺpik. Ďalej pokračujem. Robím 4 reťazkové očka a preskočím 1 reťazkový priestor a do nasledujúceho háčkujem 2 dlhé stĺpiky. 4 reťazkové očka, preskočím reťazkový priestor a do nasledujúceho háčkujem 2 dlhé stĺpiky. Teraz urobím 6 reťazkových očiek.
Preskočím reťazkový priestor a do nasledujúceho háčkujem 2 dlhé stĺpiky. Znovu 4 reťazkové očká. Preskočím reťazkový priestor a háčkujem 2 dlhé stĺpiky. A 4 reťazkové očká. Teraz znovu tuto preskočíme reťazkový priestor a do nasledujúceho háčkujem zostavu dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik, a to spolu 6 krát. Ešte posledný reťazkový priestor a tam háčkujem 1 dlhý stĺpik, reťazkové očko a 1 dlhý stĺpik. Čiže spolu mám takto 6. Znovu robíme 4 reťazkové očka. Preskočíme tento reťazkový priestor, do nasledujúceho háčkujeme 2 dlhé stĺpiky. 4 reťazkové očká. Preskočím reťazkový priestor, háčkujeme 2 dlhé stĺpiky do nasledujúceho priestoru. Teraz 6 reťazkových očiek. A zase preskočím priestor a do nasledujúceho háčkujem 2 dlhé stĺpiky. 4 reťazkové očká. Preskočím tento reťazkový priestor do nasledujúceho, háčkujem 2 dlhé stĺpiky a 4 reťazkové očká. No a tuto máme môžeme preskočiť tento priestor a do tretieho očka reťazkového do spodu háčkujeme, teda urobíme pevné očko a ukončíme 20. riadok. V 21. riadku sa posunieme znovu do reťazkového priestoru pevným okom. Čiže vychádzame z reťazkového priestoru a robíme tu Včko, to znamená, že urobím si najskôr náhradu 3 reťazkové očka, 1 reťazkové očko ako priestor a dlhý stĺpik do toho istého reťazkového priestoru. A znovu pokračujem ďalej. Do nasledujúceho reťazkového priestoru háčkujem 1 dlhý stĺpik, 1 reťazkové očko, 1 dlhý stĺpik a to ešte zopakujem 4 krát. Čiže 1 dlhý stĺpik, 1 reťazkové očko, 1 dlhý stĺpik. Čiže nad Včkom mám Včko. Tak, teraz máme reťazkový priestor zo 4 reťazkových očiek, tam háčkujeme 8 krátkych stĺpikov. Tak, teraz pod druhý dlhý stĺpik háčkujem 6 krátkych stĺpikov. Vrátim sa, otočím prácu,
proti smeru hodinových ručičiek pracovná niť je hore a pod prvý stĺpik robím 6 krátkych stĺpikov. Spojím ich spolu pevným očkom do očka prvého krátkeho stĺpika. A znovu pod reťazkový priestor háčkujeme zo 4 reťazkových očiek 8 krátkych stĺpikov. Teraz pod tento dlhý stĺpik, pod druhý, háčkujem 6 krátkych stĺpikov. Pod prvý dlhý stĺpik háčkujem znovu 6 krátkych stĺpikov. Vytváram také kruhy alebo slzičky. A spojím ich spolu do prvého očka krátkeho stĺpika, ich spolu spojím pevným okom. Čiže vytvorím takúto druhú. A teraz mám reťazku zo 6 reťazkových očiek, tam budem háčkovať 12 krátkych stĺpikov. No, takže hačkujem takto rovnako, to znamená, že pod tieto dlhé stĺpiky robíme 6 krátkych stĺpikov, na jednu stranu, na druhú stranu. Pod reťazkový priestor zo 4 reťazkových očiek robíme po 8 krátkych stĺpikov. V tejto časti robíme Včko nad Včko, čiže dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik. No a znovu to isté na druhej strane, čiže pod reťazkový priestor zo 4 reťazkových očiek bolo 8 krátkych stĺpikov, 8 krátkych stĺpikov, tu bude 12 krátkych stĺpikov, 8 a 8. A znovu ich spojíme tento rád do tretieho očka, do tretieho reťazkového očka od začiatku. Áno, takže pokračujte takto ďalej. 21. riadok ukončíme pevným okom do tretieho reťazkového očka zo spodu. Teraz robíme 22. riadok, pevným očkom sa posunieme do reťazkového priestoru. Urobíme si 3 reťazkové očka ako náhradu dlhého stĺpika, jedno reťazkové očko ako reťazkový priestor a jeden dlhý stĺpik do toho istého priestoru. Teraz budeme následovne do 5 teraz budem háčkovať rozšírenie, čiže robím dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik a ešte urobím to isté, dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik. Čiže v tomto priestore mám 2 Včka. Teraz do nasledujúcich dvoch robím len po jednom Včku, ale teda jeden dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, jeden dlhý stĺpik. Čiže bez rozširovania alebo pridávania očiek. No a teraz zase rozširujem, čiže urobím 2 Včka do toho istého priestoru. A ešte raz. Teraz robíme jedno Včko.
jedno reťazkové očko S, áno, a jeden dlhý stĺpik. Celú túto časť preskočíme, ona slúži ako taký rukav anielika a pôjdeme pod prvé Včko na druhej strane, takže tuto háčkujeme iba jedno Včko, čiže jeden dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, jeden dlhý stĺpik. Potom budeme rozširovať, čiže dve Včka do toho istého priestoru. Teraz do nasledujúcich dvoch po jednom Včku. Teraz budeme rozširovať, čiže dve Včka do toho istého priestoru. A posledne budeme robiť iba po jedno Včko. Dobre, a zase celý tento riadok ukončíme tak, že vlastne ho spojíme do tretieho očka náhrady vlastne dlhého stĺpika zo spodu. Čiže tuto. Tak a vlastne tým sme si vytvorili základ pre sukničku anielika. 23. riadok hačkujeme tak, že znovu sa dostaneme pevným očkom pod reťazkový priestor, hačkujeme si 4 reťazkové očka, dlhý stĺpik, čiže základ prvého Včka. A potom pod každý priestor hačkujeme teda jeden dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko a jeden dlhý stĺpik, čiže pod každý reťazkový priestor hačkujeme po jednom Včku. Spolu budeme mať na konci tohto riadku 16 takýchto Včiek. V 24. riadku budeme hačkovať nasledovne. Urobíme si jedno pevné očko pod reťazkový priestor, urobíme 4 reťazkové očka a jeden dlhý stĺpik do toho istého priestoru. Teraz v tomto druhom Včku budeme rozširovať, takže tam urobíme 2 Včka, jeden dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, jeden dlhý stĺpik. Potom urobíme 4 Včka, to znamená, že do každého po jednom. Dobre, teraz ideme znovu rozširovať, čiže urobíme jedno Včko a druhé Včko do toho istého Včka. A teraz ideme dvakrát, urobíme po jednom Včku. Teraz tiež, čiže to je druhé. Teraz znovu rozširujeme, čiže 2 Včka do jedného. Teraz po jednom 4 krát.
posledné. Teraz posledný krát rozširujeme, čiže 2 večka do jedného. No a do posledného urobíme večko. A spojíme do tretieho reťazkového očka pevným okom. Takže máme ukončený 24. riadok a teraz ideme robiť 25. až 28, čiže 4 riadky. Iba večka, robíme do večka, čiže najskôr ale 4 reťazkové očka, jeden dlhý stĺpik, to je v tom prvom večku vždy, a potom do ostatných jeden dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, jeden dlhý stĺpik. Čiže spolu bude týchto večiek v riadku 20 a znovu ich spojíme do tretieho reťazkového očka od začiatku. Takže takto pokračujte až po koniec 28. riadku. V 29. riadku najskôr znovu prejdeme jedným pevným okom pod reťazkový priestor. Robíme tam 3 reťazkové očka a jeden dlhý stĺpik do toho istého priestoru. Robíme 5 reťazkových očiek, preskočíme jedno večko a do druhého urobíme 2 dlhé stĺpiky. A 5 reťazkových očiek. Takto už budeme striedať, to znamená, že preskočíme jedno večko, do nasledujúceho robíme 2 dlhé stĺpiky, 5 reťazkových očiek. Spolu budeme mať 10 takýchto dvojíc dlhých stĺpikov a 10 reťazkových priestorov s 5 reťazkovými očkami. Takže 29. riadok ukončíme teraz pevným okom do tretieho reťazkového očka zo spodu. Urobíme jedno reťazkové očko a teraz budeme háčkovať pod druhý, ten dlhý stĺpik. Háčkujeme 6 krátkych stĺpikov. Vrátime sa k prvému a háčkujeme tiež 6 krátkych stĺpikov, čiže presne tak, ako sme to robili na tých rukávoch. A spojíme ich spolu pevným okom. Čiže pevné oko robíme do prvého očka krátkeho stĺpika. Tak a vytvoríme vlastne kruh. No a pod reťazku z 5 reťazkových očiek háčkujeme 10 krátkych stĺpikov. Čiže takto budete háčkovať až do konca tohto 30. riadku a zároveň posledného riadku. Stretneme sa na konci 30. riadku. 30. riadok ukončíme pevným okom do pevného oka, ktoré je na kruhu. No, robíme jedno reťazkové očko, vytiahneme priadzu. Zatiahneme a potom ju vpletieme medzi tieto očka zozadu. Tak urobíme ešte svetožiaru alebo aureolu. Urobíme začiatočné očko a 22
reťazkových očiek. Tak spojíme ich pevným okom do prvého reťazkového očka a potom do kruhu budeme háčkovať spolu 50 krátkych stĺpikov, najskôr jedno reťazkové a do kruhu uhačkujeme 50 krátkych stĺpikov. Čiže pokračujte takto ďalej. Tak a tento kruh vlastne spojíme znovu len pevným okom do prvého očka krátkeho stĺpika. Robíme jedno reťazkové očko, odstrihneme priadzu a ukončíme. Tak. Na fixáciu som použila roztok škrobu a potom teda na tú výstuž som použila takýto marker alebo takú hrubšiu fixku, ktorá má asi priemer 2 cm. A potom ďalej som použila plastový zvonček, polystyrenový zvonček, ktorý má priemer dole 8,5 cm a na výšku má asi 9 cm. Najskôr som tú uhačkovanú časť namočila do roztoku škrobu, natiahla na ten zvonček, prišpendila okraje a potom nakoniec som vložila dovnútra túto fixku. Fixka je obalená takou mikrotenovou fóliou a podobne aj zvonček. Anielik je hotový. Ďakujem, že ste hačkovali so mnou. Ďakujem za vaše komentáre a zdieľanie na sociálnych sieťach. Ak sa vám video návod páčilo, dajte palec hore a kliknite na odber, aby vám neušlo ďalšie video. Ak by ste chceli PDF návod, kúpite si ho na Etsy. Do ďalšieho háčkovania.